vážená pani zástupkyňa, pedagogický zbor a milí žiaci. Srdečne vás vítam v našej školskej knižnici na kultúrnom podujatí, ktoré sa koná v rámci 13. ročníka celoslovenského projektu ku Medzinárodnému dňu školských knižníc s cieľom si pripomenúť významnú osobnosť slovenských národných dejín, generála Milana Rastislava Štefánika. Aký mal dosah na naše dejiny? Prečo je rodák z Košarísk považovaný za národného hrdinu? Štefánikovú osobnosť približuje o svojom literárnom torze básne literárny moderný Vladimír Roj v roku 1920. Citujem. Letel si vysoko, vznášal sa nad nami, nesený veľkými túžbami, snahami. Národ ťa miloval, junač ťa ľúbila, vlast drahá na slavu veniec ti umila. Dnes ležíš na bradle, rodná zem nad tebou, nebe sa usmíva krásou a velebou. Bil si sa za rovnosť s rotami zlosina, túžil si za pravdou, pravda ťa obíma. Dnes si už slobodný syn svetla, všeho mier. Berie ťa v náruč i poznania jasným. Tak skončil letec, plavec snem, nesmiernych diaľ a šírych môr. Dnes kolmňo spieva vietok a šumia stromy rodných dvor. Literát Vladimír Roj zachytáva Milana Rastislava Štefánika ako všestrannú osobnosť bojujúcu za vznik Československa. Vykonával politickú, diplomatickú, ale aj vojenskú misiu. Okrem vojenskej hodnosti generála sa zaujímal o exaktné vedy. Túto záľubu spájal s návštevou exotických krajín. Jeho závratnú kariéru nám zobrazí dokumentárny film. Nechajme sa uniesť kinematografickým prierezom z jeho života. Milan Rastislav Štefánik, vedec, generál francúzskej armády, štátnik. Milan Rastislav Štefánik sa narodil 21. júla 1880 v Košariskách ako v poradí 6. z 12 detí evanjelického kňaza a národovca Pavla Štefánika a Albertíny rodenej Jurenkovej. Ako 10-ročný odchádza z rodiska na štúdia na Bratislavské líceum, maturoval na gymnáziu v Sarvaši. V roku 1898 sa Štefánikovým dočasným domovom stala Praha. Tu najprv študuje stavebné inžinierstvo na technike, ale po dvoch rokoch sa stáva poslucháčom astronómie na Karlovej univerzite. Zapája sa do práce spolku Detvan, ktorý združuje národne uvedomelých slovenských študentov. Nová etapa v živote Štefánika sa začala v lete 1905, keď ako mladý astronóm prichádza do Paríža. Získava miesto v Medunskej hvezdárni a pod vedením svetoznámeho vedca Žila Jansena začína pracovať. Je vyslaný do pozorovacej stanice na vrchol Mont Blancu. Celkovo 6-krát zdoláva najvyšší európsky končiar. V nasledujúcich rokoch robí pozorovania v Španielsku, Severnej Afrike, v Strednej Ázii, ale udržuje aj kontakty so Slovenskom. Ako prvý Slovák podniká v roku 1910 cestu okolo sveta. Trvala 494 dní. Najviac času strávil na ostrove Tahiti vo francúzskej Polynézii. Po vypuknutí prvej svetovej vojny sa dobrovoľne hlási do francúzskej armády. Nasleduje výcvik v leteckej škole v Chartres a odchod na front v hodnosti poručíka. Koncom roka 1915 sa za dramatických okolností vracia do Francúzska. Tu nadväzuje kontakty s českým emigrantom Eduardom Benešom a o niečo neskôr aj s Tomášom Garrigom Masarykom, ktorý pôsobil v Londýne. Vo februári 1916 spolu vytvárajú Československú národnú radu, vrcholný orgán zahraničného odboja. V druhej polovici roku 1916 sa podieľa na formovaní ozbrojených jednotiek spomedzi českých a slovenských zajatcov v Rusku a stmeluje navzájom súperiace skupiny. Získava podporu od amerických krajanov. Mobilizuje ich do boja za vytvorenie spoločného štátu. Po bolševickej revolúcii v novembri 1917 sa postavenie 60-tisícového kontingentu legionárov v Rusku skomplikovalo. S poverením francúzskej vlády povýšený na brigádneho generála odchádza Štefánik cez Spojené štáty do Japonska a odtiaľ na Sibír. Po ceste ho zastihla správa o vyhlásení Československej republiky.
S trpkosťou zisťuje, že pri formovaní vlády sa na neho akosi pozabudlo. 4. mája 1919 sa dá v Udine do vojenského lietadla Caproni, aby sa po 6 rokoch opäť vrátil do vlasti. Štefánikov let sa skončil tragicky. Veľkolepý štátny pohreb potlačil otázky spojené s príčinami nevysvetlenej havárie. Ale keď na vrchole bradla kládli do hrobu rakvu so Štefánikovými pozostatkami, väčšina Slovákov podvedome cítila, že pod vrstvami hliny zostáva aj nádej na ich spravodlivé postavenie v novom štáte. Kto za pravdu horí svätej obeti, kto za ľudské práva život posvetí, kto nad krídom kedy slzu uroní, tomu moja pieseň slavo zazvoní. Kto nad krídom biedny slzu vyroní, tomu moja pieseň slavo zazvoní. Cestovateľská aktivita Milana Rastislava Štefánika bola prostriedkom na dosiahnutie politických cieľov. Jednou z nich bola príprava spoločného štátu Čechov a Slovákov. Ďalším motívom jeho cestovania bolo diplomatické pôsobenie v službách Francúzska. V roku 1910 bol vyslaný vedeckým ústavom Biré des Longitudes na Tahiti pozorovať heliokometu. Krása Tichomoria ho natoľko očarila, že urobil kolekciu fotografických snímok z francúzskej Polynézie. Tropický raj je známy azúrovými lagúnami, čiernym pieskom, ale najmä pôvabom domorodého obyvateľstva. Neoddeliteľnou súčasťou ostrova je polynéjsky tanec, v ktorom majú ženy zavesený kvetinový veniec okolo krku a svojím pohybom zachytávajú príbeh. Autentickú atmosféru z tichomorskej oblasti nám priblížia pomocou scenického tanca bývalé žiačky zo základnej umeleckej školy Renaty Madarasovej. Ďakujeme dievčatám za pôsobivé tanečné vystúpenie, ktorého cieľom bolo zdokumentovať Štefánikovú fotografickú tvorbu. Kolekcie jednotlivých fotografií sú dôkazom toho, že bol milovníkom života. Jeho pozostalosti sa nachádzajú vo fotoarchíve Slovenského národného múzea v Martine. Za zmienku stojí Štefánikov prvý slovenský akt, v ktorom sa dievča z Tahiti opiera o kmeň stromu a zahaľuje svoje telo. Neopakovateľné spojenie exotického prostredia v spätosti s domorodným obyvateľstvom svedčí o hľadaní krásy v jednotlivých okamihoch života. Čo pre nás vlastne znamená život? Albert Einstein tvrdí, iba život, ktorý žijeme pre ostatných, stojí za to. Thank you.
Hi, welcome to my presentation about Milan Rastislav Štefánik and his life. We are going to take a look to his life. Information about Milan Rastislav Štefánik's family. He was born in Košarická, it's a small village. He was born in 1885. Here is photo of his family. His father, his name was Pavel Štefánik. He was member of the Ludovičtur group. As a child, he attended school in Bratislava, Chopin and Sarvaš. Here is photo of the youngish Milan Rastislav Štefánik. Studies. He studies in Polytechnic University in Prague. He studied astronomy, physics, optics, mathematics,